Vítajte pri sledovaní môjho prvého videa na YouTube kanáli, kde si niečo povieme a taktiež ukážeme o ručnej radiostanici Alinco DJ-A40. Hneď po otvorení môžeme vidieť faktúru, operačný tzv. Inštrukčný manuál, kde sa dozvieme, ako vysielačku ovládať. Hneď v strede krabici môžeme vidieť samotnú ručku, krásne zabalenú, s fóliou na prednom displeji a zadnú stranu na uloženie akumulátora. Na pravej strane máme umiestnený napájací adaptér, ktorý sa napája klasicky do siete 230 V. Na ľavej strane môžeme vidieť kolisku nabíjania buď samotného akumulátora alebo celkovo samotnej ručky. Táto koliska obsahuje indikátor pre nabíjanie batérie a taktiež indukuje zeleným svetielkom aj plne stav nabitej baterky. Na zadnej strane môžeme teraz vidieť pekne zabalený akumulátor, ktorý má kapacitu 1500 mAh. Dosť ťažko to zobaluje vonku, ale my si poradíme. Vnútri môžeme vidieť ešte klip na opasok. V balení sa nachádzajú aj dva skrutky, to si ukážeme za chvíľočku, keď to rozbalím. A taktiež tzv. Takú zápesnú šnúrku. Keby sa nám náhodou vysielačka vyšmykla, tak zápesná šnúrka nám zachytí tú stanicu, aby nedošlo k jej poškodeniu. Samotný klip má dosť tvrdú pružinu, takže po namontovaní na akumulátor sa nemusíme bať, že keď si stanicu zaklipujeme za opasok, že by sa nám nejakým spôsobom mohla uvoľniť. V plne spodnej časti máme aj anténu monobendu, tzv. Taký gumkáč, ktorý pracuje v rozmedzi 400 až 470 MHz. Samotná radiostanica je narazuzdorná, má krytie IP54, odolná voči prachu a vode. Výkon je meniteľný, respektíve prepínateľný, 1, 2 až 4 W. Pamäť má 128 kanálov. A je tam aj stavaný FM príjimač s funkciou vyhľadávania. Máme jacky na napájanie speakera. Vyskúšame klávesnicu. Dial knob. Dial knobom sa vysielačka aj zapína, aj vypína. V tejto vysielačke sa dajú dokonca meniť 3 farby podsvietenia displeja.
tak toto vyzerá, keď je vysielačka objasnená vo nabíjacej poliske. Zapneme si vysielačku otočením dial knoba, kde sa reguluje samozrejme hlasitosť. Je tam aj rozsiahle menu. Menu si potom treba poriadne preštukovať vo manuáli, aby sme si vedeli manuálne uložiť nejakú frekvenciu. Je tam nastaviteľný squelch, aj úsporný režim batérie. Napätie batérie môže byť zobrazená aj na displeji. Taktiež vysielačka má dva programovateľné tlačidlá, kde si vieme nastaviť aj 1750 Hz tón. V menu môžeme nájsť aj scrambler, čo znamená taký utajovač hlasu kompatibilný s tou istou značkou vysielačky. Tak to je všetko. Keď sa ti video páčilo, daj like a keď nechceš premeškať ďalšie video, zanechaj odber. 7.3